Vážená pani predsedajúca, vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, s plnou vážnosťou si uvedomujem dôležitosť rezortu zdravotníctva. Tak ako lekár, tak ako štátny tajomník, ako aj minister zdravotníctva som vždy pristupoval k tomuto zodpovedne, aby som vždy pomohol pacientovi a pomohol aj zdravotníckym pracovníkom. Pán poslanec Uhliarik tu začal témou, ktorá v súčasnosti rezonuje, samozrejme je aktuálna, a to sú téma sestry. Samozrejme, ja sa tomu intenzívne venujem už celý rok, takže ja sa k tomu vrátim, ale spomínal aj iné veci, ktoré samozrejme boli spomenuté, takže ja by som pokračoval. Veľmi ale prekvapilo, že spomínal aj témy, ktorým som sa na tejto pôde vyjadroval už viackrát, minimálne dvakrát, a v poslednom roku dvakrát som sa k tomu vyjadroval, takže dovolte mi takýto úvod. Keď táto vláda prebrala rezort, bol poznačený výraznou kritikou odborných a pacientských spoločností, absentovali odborné stretnutia, respektíve mali iba formálny charakter. Legislatívne zmeny nekorešpondovali s potrebami zdravotníckeho terénu a medzi negatíva patrili napríklad neúmerne vysoké doplatky za lieky, ako aj prijatie platovej legislatívy zdravotníkov, ktorá stiahla nemocnice úplne na dno. Okrem toho, že bolo potrebné stabilizovať situáciu, navodiť s odbornou verejnosťou, stavovskými a odborovými organizáciami zmysluplný dialog, stanovili sme si jednoznačné priority, pričom vláda v programovom vyhlásení zaviazala, že neuskutoční transformáciu univerzitných nemocníc a verejných nemocníc na akciové spoločnosti a zabráni ich privatizácii. Základným cieľom bolo zastaviť tvorbu prevádzkových strát týchto nemocníc, investovať do zlepšenia infraštruktúry nemocníc, vytvoriť mechanizmy, investovať do zlepšenia infraštruktúry a dať viacej na kontrolu hospodárenia nemocníc a implementovať akčné plány a znižovanie strát. Dnes máme opatrenia, ktoré znižujú tempo zadlžovania nemocníc, opakujem, znižujú tempo zadlžovania nemocníc a následne znižujú dlh, plnia a priebežne fungujú prísne kontroly hospodárenia nemocníc. Ministerstvo zdravotníctva pristúpilo k ďalšiemu pozitívnemu kroku a tu budem hneď konkrétny, keď pán poslanec Uhliarik spomínal CT-čko v Piešťanoch. V decembri som zaviedol na ministerstvo zdravotníctva tzv. Optimálny proces efektívneho obstarávania zdravotníckej techniky, ktorý platí od decembra a súvisí s ideálnym procesom, respektíve s optimálnym obstarávania zdravotníckej techniky, kedy v prvom bode určujeme očakávanú hodnotu zákazky na základnej dostupnej databáze cien zdravotníckej techniky. Ambíciu máme, že v prvých troch mesiacoch porovnáme ceny s Českou republikou, pol roku v rámci krajín V4 a po 12 mesiacov v rámci celej Európskej únie. Ďalej tam určujeme cost-benefit analýzu obstarávania zdravotníckej techniky, čiže poskytovateľ pripraví analýzu nákladov a výnosov, ktorá zanalýzuje rentabilitu plánovaného obstarávania a za ďalšie sa schvaľuje proces a ten zohľadňuje technické, ale aj alokatívnu efektivitu danej techniky. To znamená, že je prizvaná, tak ako na začiatku, aj na konci, poisťovňa, zdravotná poisťovňa, ktorá samozrejme spoločne s Transparency International vyhodnocuje tento proces. Čiže ak by moja reakcia bola, že čo som urobil, čo sa týka kauz, ktoré boli spomínané, napríklad CT-čka v Piešťanoch, ktorá sa vyšetruje a vyšetruje ju NAKA, vyšetruje ju NKÚ, vyšetruje ju generálny prokurátor a to nemôže nikto iný robiť, tak v tejto veci som urobil to, že zdravotníckú techniku takýmto spôsobom obstarávame a porovnávame ceny v rámci týchto krajín. Je to veľmi dôležité a samozrejme už teraz máme určitú databázu, ktorú máme na ministerstve zdravotníctva vytvorenú. Medzi ťažiskové nástroje na zvyšovanie efektivity dnes patrí aj povinnosť auditu finančných výkazov nemocníc nezávislým auditorom, využívanie elektronického trhoviska na nákupy zdravotníckych zariadení a mimochodom zdravotnícke zariadenia práve, čo sa týka využívania elektronického trhoviska, boli vyhodnotené v rámci celého Slovenska za najaktívnejšie. Ďalej máme v praxi a v nemocnici aplikujeme novinky ako mediátor pre pacientov. Ďalší projekt je otvorená transparentná nemocnica. Medzi prínosy patrí aj to, že nemocnica vypracuje a predloží svoj plán rozvoja s podrobným rozpisom plánovaných aktivít. Pracuje sa na štandardoch pre zverejňovanie dát v nemocniciach. Fungujú protikorupčné linky. Bola to práve táto vláda, ktorá si začala väčšmi všímať stav našich nemocníc, preto dnes prechádzajú výraznými modernizáciami a rekonštrukciami. Áno, infraštruktúra je zastaralá, preto zdroje z kapitálových výdavkov putujú do fakultných a univerzitných nemocníc, aby v nich bola nová prístrojová technika, vyšší komfort pre pacientov, hygienickejšie podmienky.
Už od začiatku roka 2016 pacienti začali využívať vynovené priestory a zariadenia, ktoré sa darí rekonštruovať a obstarávať vďaka prideleným financiám z kapitoly Ministerstva zdravotníctva. Ide o historicky najvýznamnejšiu finančnú podporu za uplynulé roky. Mimochodom, za posledných 10 rokov takáto investícia, čo sa týka kapitálových výdavkov, nebola. V tejto chvíli 30 miliónov eur sa dalo za týmto účelom a naozaj 13 univerzitných a fakultných nemocníc sa takýmto spôsobom rekonštruovalo. S cieľom posilniť transparentnosť Ministerstva zdravotníctva zaviedlo do praxe zmeny, ktoré sa týkajú aj vzťahov medzi farmaceutickým priemyslom a zdravotníckymi pracovníkmi. Lekári a farmaceutické firmy mali povinnosť zverejňovať údaje už od roku 2011. Zákon sa však nesprávne aplikoval, preto Ministerstvo zdravotníctva v spolupráci opäť s Transparency International pripravilo nové pravidlá, ktoré obmedzia priestor pre nekalé konanie. Subjekty farmaceutického priemyslu budú každý pol rok predkladať NCZI správu o výdavkoch na propagáciu, marketing a na peňažné a nepeňažné plnenia poskytnutých zdravotníckym pracovníkom a údaje budú zverejňované na webovom sídle NCZI. Táto novela zaradila Slovenskú republiku medzi top krajiny v oblasti transparentných vzťahov medzi farmaceutickým priemyslom a zdravotníkmi. Ministerstvo zdravotníctva zároveň začalo aj s referencovaním cien zdravotníckych pomôcok. Analýzy predpokladajú, že uvedené opatrenia môžu znamenať úsporu 7 až 20 miliónov eur, teda 5 až 14 %. Vážení pani poslanci, naozaj si nemyslím, že v rezorte sme urobili málo. Práve naopak, urobili sme mnohé opatrenia, ktoré smerujú najmä pacientovi. Spomeniem vrátenie doplatkov za lieky podľa nových pravidiel, teda novela zákona číslo 363. Zmenou legislatívy sa rozšíril okruh poistencov, na ktorý sa vzťahuje limit spoluúčasti pri poplatkoch za lieky. S platnosťou od novembra 2015 ide o deti do 6 rokov, kde je limit spoluúčasti 8 eur za kalendárny štvrtok a ťažko zdravotne postihnuté deti mladšie ako 6 rokov 0 eur. Tento krok ochráni pred vysokými doplatkami občanov s najnižšími príjmami a na doplatkoch za lieky sa zaplatia oveľa menej ako doteraz. Týka sa to starobných dôchodcov, invalidných dôchodcov a držiteľov preukazov ťažko zdravotne postihnutých, ktorí nebudú platiť za lieky viac ako 100 eur ročne. Štvrťročný limit sa u starobných dôchodcov znižuje do 45 eur na 25 eur a u invalidných dôchodcov a držiteľov preukazov ZTP je pokles 30 eur na 25 eur. Peniaze ľuďom automaticky vrátia poisťovne do 90 dní od skončenia každého kvartálu. V súvislosti s ekovou politikou treba zdôrazniť, že Slovenská republika je vďaka novej legislatíve prvou krajinou Európskej únie, ktorá sa nebala bojovať proti biznisu s vývozom liekov a táto naša legislatíva je inšpiráciou pre iné krajiny, čo sa týka reexportu. Pán poslanec Uhliarik, spomínali ste DRGI Health, ktorý, ako som si všimol, je často námetom a motiváciou pre politické strany pred voľbami. Tak dovolte mi, aby som sa vyjadril, čo sa týka aplikácie e-healthu v našom zdravotníctve. A prečo tak dlho DRG, prečo to nebolo aplikované? Upozorním, že jedná sa o platbu diagnózu alebo určitý úhradový systém, ktorý sa považuje za spravodlivý, kedy za rovnaké diagnózy dostáva tá, ktorá, to, ktoré zdravotnícke zariadenie od poisťovní rovnaké peniaze. Na úvod chcem ale povedať, že po vykonaní detailnej analýzy zavedenia systému DRG na Slovensku v roku 2012, teda pri nástupe vlády, z verejnej dogestie Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou bolo možné konštatovať nasledovné skutočnosti. Poprvé, nesplnené záväzky úradu v rámci uznesenia vlády Slovenskej republiky 481 z roku 2011, teda za vašej vlády, schváleného vládou zo 6.7.2011 týkajúceho sa koncepcie zabezpečenia a zavedenia DRG systému. Za ďalšie, nepripravenosť komponentov DRG v základnej funkcionalite a implementácie pre začatie zberu údajov. Za ďalšie, harmonogram implementácie DRG na Slovensku bol nastavený nereálne a bolo potrebné ho celkom revidovať na základe chýbajúcich, respektíve nepodchytených skutočností týkajúcich sa dopadov a vplyvu systému DRG na celkový štátny rozpočet. Za ďalšie, časový harmonogram zavedenie systému DRG
nekorešpondoval a nebol prispôsobený realizácii projektu vzdelávania zdravotníckych pracovníkov a samotný projekt vzdelávania vykazoval potrebu revízie z dôvodu nesprávneho čerpania alokovaných zdrojov, duplicity výdavkov a nekoncepčného systému riadenia a nekorektné a zavádzajúce informácie bývalého vedenia UDZS ohľadne stavu a prípravy samotného zavedenia DRG systému na Slovensku. Chcem povedať, a mám to v rokoch, v roku 2013 sme to začali riešiť a museli sme sa najprv popasovať číselníkmi medzinárodnej klasifikácie chorôb so zavedením Centra pre klasifikačný systém. Príprava vyššie uvedených číselníkov predstavovala základ pre zber vykazovania dát a poskytovania zdravotnej starostlivosti v celom systéme, dátové centra, vzdelávanie a tak ďalej. V roku 2014 bolo dôležité vyriešiť, čo sa týka DRG systému, samotnú ekonomickú oblasť. V rámci ekonomickej oblasti DRG bola vytvorená jednotná metodika pre kalkuláciu nákladov na hospitalizačný prípad. Riešili sme vzdelávanie. V roku 2014 pokračovala implementácia projektu a celkovo do vzdelávania a do celkovo aktivít vzdelávania bolo zapojených 3300 zamestnancov. V roku 2015 nastala analýza medicínskych údajov za rok 2014 a kalkulačná príručka a aktualizácia dacového rozhrania. Je veľmi dôležité povedať, že prechodná fáza implementácie DRG systému znamená, že poskytovatelia zdravotnej starostlivosti v roku 2016 uvidia úhradu za hospitalizačný paušál v systéme DRG, avšak platba za uskutočnenú hospitalizáciu by bola podobne ako doteraz zmluvne podobná za daný rok príslušnou zdravotnou poisťovňou. Tým sa vytvorí časový priestor pre poskytovateľa ústavnej zdravotnej starostlivosti na úpravu vykazovania a systému DRG, ako aj na novú úpravu vnútorných procesov v nemocniciach. Dámy a páni, je to možno podrobné, je to možno otravné, ale považujem za potrebné to povedať, pretože každý si rád používa, že slovo DRG, DRG nemáme, DRG proste nefunguje a tak ďalej. Preto som na úvod povedal, čo bolo veľmi dôležité v roku 2012 z našej strany zrealizovať a čo je veľmi dôležité, musím povedať, že 4.1. tohto roku, 4.1.2016, je spustená ostrá prevádzka DRG systému, ktorý sa spustil v rámci centrálneho gruperu. Je možné zbierať tieto informácie, ale tak ako v iných krajinách, keď tá implementácia trvala niekoľko rokov a v prvom roku alebo prvých troch rokov je dôležité, aby tie ceny boli porovnávané, aby tento systém nespadol, tak sme to spustili. Takže DRG sa nám podarilo naozaj spustiť 4.1. v roku 2016, čo považujem za veľmi pozitívne. Ďalej, pán poslanec, spomínali ste e-health a veľmi často sa to tu opakuje, že s e-healthom sa neurobilo vlastne nič. Čo sa týka e-healthu, je veľmi dôležité povedať, a prepáčte, nebudem zaťažovať číslami, ale vrátim sa trošku do histórie. A síce v roku 2008 na rokovanie vlády bol predložený a schválený materiál strategické ciele e-healthu ako kľúčový nástroj informatizácie verejnej správy v oblasti zdravotníctva na Slovensku a na základe tohto materiálu bol následne spustený program implementácie e-healthu na Slovensku. Čo je veľmi dôležité, a to musím povedať, že v rokoch vašho vládnutia bol celý tento proces a celý tento projekt zastavený. Bol zastavený najprv, že sa tá celá situácia analyzuje a v období od roku 2011 do roku 2012, presne do apríla, a tu mi dovolte, budem citovať niektoré uznesenia, kedy bol vlastne spustený do procesu a vzhľadom na predchádzajúci vývoj a na pozastavovanie projektu a zmenu celej stratégie nebolo možné tento celý proces uskutočniť. Dovolte, aby som zacitoval, že v priebehu tohto obdobia aj z dôvodu pozastavenia celého projektu ústredný portál verejnej správy, od ktorého samozrejme celý ten e-health závisí, sa pripravovali návrhy riešení, ktoré by umožnili implementovať zaviesť funkcionality v potrebnom rozsahu v rámci projektu a realizácie pre ministerstvo zdravotníctva a zmeny v projekte, a to je veľmi dôležité, zmeny v projekte, ktoré boli zadefinované v rámci prípravnej fázy, boli predmetom žiadosti o povolenie zmeny v projekte a následné uzatvorenie dodatku číslo 2. Pán poslanec Uhliarik vie veľmi dobre, čo je dodatok číslo 2, pretože na základe vyjadrenia kontroly Úradu pre verejné obstarávanie, citujem, kontrolovaný postupoval pri uzatváraní dodatku číslo 2 k zmluve o diele v rozpore paragraf 9 odsek 3 písmeno A, paragraf 9 odsek 4 zákona o verejnom obstarávaní, a to z dôvodu, že uzavretím tohto dodatku sa podstatným spôsobom zmenil pôvodný predmet zákazky,
čím kontrolovaný pri jeho uzavretí nepostupoval podľa ustanovení zákona o verejnom obstarávaní platných v čase uzatvárania predmetného dokladu, pričom toto konanie kontrolovaného vnieslo následnú netransparentnosť do daného procesu verejného obstarávania a rozpor s princípom rovnakého zaobchádzania a nediskriminácie záujmov uchádzačov. Kontrolná skupina k predmetnému porušovaniu tiež uvádza, že vyššie identifikované porušenie zákona o verejnom obstarávaní mohlo mať vplyv na následok predmetného procesu verejného obstarávania. Práve preto, pán poslanec Uhliarik, my sme museli vrátiť 4 milióny eur za to, že takýmto spôsobom bola pôvodná zmluva pozmenená. Čo je ale veľmi dôležité, ako IHL nasledoval ďalej? Samozrejme, bolo tam strašne veľa vecí, ktoré sme museli nastavovať a reálne v tomto projekte elektronizácie, ktorom za vašeho vládnutia bolo to pozastavené, takže musím povedať, že tento stav bolo potrebné oživiť. Chýbala tam dokumentácia, nebola pripravená legislatíva, nebola obstaraná infraštruktúra, čiže IHL nebolo ako spustiť. Veľmi jednoducho to skrátim, bolo by to zase dlhý príbeh a môžem vám povedať, že s kolegami veľmi intenzívne som sa tým zaoberal a celý rok sme na tom pracovali, ale záver je veľmi dôležitý a je mi ľúto, že doteraz sme nemali čas kvôli akutnejším veciam, ktoré musíme riešiť, predstaviť projekt IHELTu, čo sa nám podarilo koncom roka. Spustili sme pilotnú prevádzku IHELTu, to znamená, že máme nemocnicu, ktorá je podchytená, máme takisto aj laboratórium. A samozrejme, predstavíme v najbližších dňoch, a ja verím, že v februári sa mi to ešte podarí. A samozrejme, máme aj ukončené projekty, ktoré sú u IHELTE veľmi, veľmi dôležité. Národný portál zdravia, elektronická zdravotnícka knižka, elektronická preskripcia, eolokácia. Sú to podrobnosti z IHELTu, ale ten, kto tomu rozumie, vie, že to sú dôležité podklady na to, aby IHELT fungoval. Takže dámy a páni, do konca februára verím, že sa mi podarí predstaviť vám ten projekt, ktorý sme už spustili. A teda zdôrazním, nie je pravda, že s IHELTom sa nič nerobilo. Pravdou je to, že sme ho spustili a spustili sme pilotnú fázu v decembri 2015. To je, čo sa týka IHELTu. Na základe občianskych podnetov, ako aj diskusí, ktoré ministerstvo zdravotníctva absolvovalo s predstaviteľmi jednoty dôchodcov a odborníkmi z praxe, sme pripravili novelu zákona o rozsahu zdravotnej starostlivosti, ktorá rieši problematiku poplatkov, stanovuje, za čo poskytovateľ zdravotnej starostlivosti nesmie vyberať úhradu od poistenca a zároveň čím nemôže podmieňovať poskytovanie zdravotnej starostlivosti. Ide o dôležité skutočnosti, ktoré po rokoch neistoty vnášajú poriadok do tejto oblasti. Poistenci majú plný nárok na zdravotné výkony, ktoré sú neoddeliteľnou súčasťou zdravotnej starostlivosti a nie je dôvod, aby za ne u lekára v ambulancii platili. Vzhľadom na to, že prevencia patrí tiež medzi mimoriadne dôležité oblasti rezortu, považujem za potrebné zdôrazniť, že zavádzame tvrdšie varovania a dôraznejšiu prevenciu boji proti fajčeniu. Zákon o výrobe, označovaní, predaji tabakových výrobkov a súvisiacich výrobkov. Zákon zosúlaďuje našu legislatívu s európskymi predpismi a opatreniami vrátane obrázkových varovaní na tabakových výrobkov. Ide o ďalší legislatívny krok na posilnenie prevencie aj vzhľadom na škodlivé účinky tabaku a zníženie počtu detí a mládeže, ktorí experimentujú s tabakovými výrobkami. Zákon upravuje, ktoré zložky a emisie sa nesmú nachádzať tabakových výrobkov, vrátane noriem na meranie obsahu dechtu, nikotínu, oxidu uhoľnatého a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, že sprísňujú sa požiadavky a podmienky. Z uvedených opatrení vyplýva, že postupné zvyšovanie kvality poskytovania zdravotnej starostlivosti, modernizácia doterajšieho vybavenia nemocníc, príprava výstavby novej univerzitnej nemocnice v Bratislave a ďalšie skutočnosti sú pre rozvoj zdravotníctva nevyhnutné. Áno, naďalej znižujeme tempo rastu zadlženosti štátnych nemocníc. Ak by sme neurobili totižto nič a ostali by sme v takom tempe zadlžovania, ako predchádzajúca vláda, dnes by bol ten dlh omnoho vyšší. Áno, netajím sa, dnešné nemocnice sú zadlžené, ale urobili sme maximum, pretože v tejto chvíli veľké percento oproti minulosti, čo sa týka výdavkov nemocníc, ide na mzdy a to tempo zadlžovania sme znížili. V žiadnom prípade nechceme pripustiť, aby pacienti mali nedostatok všeobecných lekárov. Práve naopak, prijali sme opatrenia, aby týchto lekárov bolo viac, aby boli mladší, aby vykonávali viac výkonov, aby sa pacienti cítili komfortnejšie, nebehali po viacerých lekároch a vo svojho lekára prvého kontaktu mali dôveru. Preto sme spustili novinku, rezidentský program. Preto naďalej posilňujeme kompetencie všeobecných lekárov. Je to trend, v ktorom budeme pokračovať a je to úloha aj pre ďalšie roky.
prospech pacientov je aj zmena, ktorá súvisí s čakacími listinami, veď najväčšia zdravotná poisťovňa, Všeobecná zdravotná poisťovňa, má historicky najnižšie počty čakajúcich na plánované operácie. K dôležitým zmenám treba prirátať aj zavedenie parametra chorobnosti do prerozdeľovacieho mechanizmu medzi zdravotnými poisťovňami. Inak povedané, táto zmena odkrojila zo ziskov súkromných zdravotných poisťovní len za prvý rok 38 miliónov eur a peniaze smerovali tam, kde majú, k pacientom. Ide o prerozdeľovanie peňazí podľa výskytu nákladov chronických ochorení kmeňov zdravotných poisťovní. Zároveň ale úprimne dodávam, že je veľa tém, o ktorých treba rozprávať, ktoré treba otvoriť, ale aby sa dôvera pacientov a zdravotníkov posilnila a ozdravilo sa slovenské zdravotníctvo, aby to pokračovalo, lebo zdravotníctvo sa týka všetkých, myslím si, že musíme byť k sebe úprimní. A myslím si, že táto úprimnosť je aj o tom, aby sme dnes nezavádzali občanov, aby sme dnes nestrašili pacientov, aby sme nehovorili o tom, že dnes v nemocniciach sú pacienti ohrození preto, že sú sestry preťažované, alebo preto, že dnes sestry, tie, ktoré dali výpovede, sú nezamestnané a nie sú na svojich pracoviskách. Pán poslanec, viackrát ste zdôraznili, že je tu nebezpečie, že ohrozujeme zdravotný stav občanov, že ohrozujeme zdravotný stav pacientov. Dokonca práva. Sú to poplašné správy a vy to dobre viete. Boli ste minister? Ja ako minister zdravotníctva, ako lekár, nikdy by som si nedovolil, aby takáto situácia nastala. A preto v čase, keď tie výpovede boli, a boli ste vo výpovednej dobe, dámy, tak v tej chvíli som jednal so všetkými riaditeľmi, so všetkými nemocnicami, ale nie len s dotknutými nemocnicami, ale aj s nemocnicami, ktoré sú na okolí. Povieme si to rovno, samozrejme, záležalo to od toho, či je alebo nie je možné, aby prevádzka tej ktorej nemocnice, ale aj samotného mesta, samotného kraja, okresu fungovala. Takže sedel som s riaditeľmi okolitých nemocníc a celej Vúcky a preberali sme si aktuálny stav, aký by nastal. Verte mi, malovali sme si to úplne na čierno, to znamená, brali sme situáciu takú, ako keby žiadna z vás výpoveď nestiahla. A samozrejme, pripravili sme jednoducho tento scenár. Pripravili sme to tento scenár a musím povedať, že na Slovensku máme toľko zdravotníckych zariadení a tak blízko seba a tak poskytovanie kvalitnej zdravotnej starostlivosti je dostatočná, že poskytovanie zdravotnej starostlivosti je v tejto chvíli pre každého pacienta, ale čo je dôležité, aj pre každého zdravotníka absolútne bezpečné. Mne je len ľúto, že potom, ako sme rokovali na ministerstve zdravotníctva zhruba 3 roky, 3,5 roka, a potom od leta, ako som chodil do nemocníc a navštivoval som vás a hovoril som, ako sme tento zákon tvorili, aj tu na parlamente, viackrát som to spomínal, ako je vytváraný, akú má svoju genézu, čo to vlastne je, tá minimálna výška základnej zložky mzdy, koľko to tvorí ako percentuálne z celkovej mzdy. Mne bolo len veľmi ľúto, že nechceli ste niektorí počúvať, pretože ja za tým, čo som hovoril pred 3/4 rokom, pred pol rokom, aj teraz si jednoducho stojím. To znamená, to nastavenie tých miest jednoducho také, a to nastavenie tých miest je také, že dnes, samozrejme, žiadne percento nechcem zľahčovať, že ak dnes poviem, že je nie vo výpovedi, ale už vypovedaných 497 sestier z 21 tisíc sestier, ktoré pracujú v našich zdravotníckych zariadeniach, že samozrejme, kto by mohol povedať, že to percento je malé, v žiadnom prípade to nechcem zľahčovať, pretože vždycky hovoríme o zdravotníctve, ale zároveň nedovolil by som si tvrdiť a riskovať bezpečnosť pacientov, aby som to povedal len tak, možno by si to niekto zdalo, že politicky by to znelo dobre, ak by to pravda nebola. Ja som chodil do nemocníc preto, a naposledy som bol zase a opäť u vás v Žiline, aby som vám povedal, aká situácia jednoducho je, ibaže ten model, ktorý ste mali nastolený vy, od vašich šéfiek, komory a odborovej organizácie, aby ste sa išli jednoducho presvedčiť o tom, čo vám riaditelia prichystali, čo sa týka platových dekretov, ktoré takisto znevažovali. Jednoducho veľakrát ste tam nešli, pretože mám informácie, a vy to dobre viete, že veľakrát individuálne ste s riaditeľmi rokovať jednoducho nemohli. Takže dnes je situácia taká, mne je veľmi ľúto, myslím si, že ste dospelí ľudia, ste zodpovední a myslím si, že vnímate vážnosť situácie, keď dáte výpoveď, že dali ste ju individuálne
a do roboty môžete vstúpiť iba individuálne a nejakým spôsobom, nejakým kolektívnym výstupom alebo vstupom, jednoducho to sa jednoducho nedá. Čiže na jednej strane mne je ľudsky veľmi ľúto, že ste takto dnes, že ste to takto dneska vyriešili a takýmto spôsobom ste dnes, bohužiaľ musím povedať, nezamestnané. Ale na druhej strane vždy vám hovorím, aj pán premiér hovoril, choďte za svojim riaditeľom. A som veľmi rád, že dnešných dňov sa to aj deje, pretože v Žiline niekoľko sestier sa vrátilo. Pokiaľ mám dobré informácie, aj zajtra sa chystajú. Takže pre mňa je veľmi dôležité to, aby ste naozaj pracovali. Ale ešte raz vrátim sa k tomu, pretože pán poslanec hovoril o tom, že zdravotný stav je ohrozený a je tu nejaké nebezpečie. V žiadnom prípade. Viackrát mi spomínal, že prečo nerokujem po nociach tak ako on, pani premiérka a pán predseda parlamentu v tej dobe. Nerad by som porovnával túto dobu, pretože ty, pán poslanec, si tú chvíľu podcenil. Ja som sa venoval intenzívne sestrám 3/4 roka. A samozrejme, ak nepresvedčím 100%, a nepresvedčím 100% ľudí, tak samozrejme, bol by som rád, keby tých 100% bolo presvedčených, jasne, ale asi 100% úspešnosť ničom neexistuje. Ale prepáč, ja by som túto dobu vôbec neporovnával, pretože ty si tedy riešenie nemal žiadne, ani riešenie B, a vtedy jednoducho sa muselo iba ustúpiť. A v dnešnej dobe, tým, že sme toto celé pripravovali, tým, že sme dali riešenie, tým, že sme dali možnosti, si jednoducho za tým stojím. Je mi ľúto, že ako minister zdravotníctva som nevybojoval viacej peňazí. Isté, že každý minister svojho rezortu chce pre svoj rezort viacej peňazí. Ale samozrejme som člen vlády, tak teda viem, aké sú mantinely, aké sú možnosti. Ale jednoducho, my sa nebavíme o nule, to znamená, že nemáme žiadny zákon, že tam nemáme žiadne plusové čísla. My hovoríme o 55 miliónoch, ktoré tento zákon garantuje. Plus chcem ešte jednu vec povedať. Vláda Roberta Fica od roku 2012 do konca roka 2015 priemerne na mzdy sestier dala okolo 199 eur. 199 eur, zatiaľ čo keď bol minister pán Uhliarik, za ten rok a pol, samozrejme, aby som bol korektný, tak sa zvýšil plat sestier o 5 eur. 199 eur v priemere a od 1. 1. 2016 ďalších 55 miliónov, samozrejme, nielen pre sestry, ale pre všetkých zdravotníckych pracovníkov, pretože taká bola požiadavka, ja si myslím, že je to veľmi spravodlivé a správne, lebo všetci zdravotnícki pracovníci, a teda všetkých 25 kategórií v nemocniciach na to, aby nemocnice fungovali, je veľmi dôležitých. Ja si myslím, že je tam samostatný zákon pre zdravotníckych pracovníkov, aký doteraz nebol. Ďalej je tam zabezpečená valorizácia. Máme tam všetky ústavné zdravotnícke zariadenia. A teda nie len tie, ktoré sú štátne. Máme aj tie, ktoré sú súkromné, ktoré sú úckárske. A je tam hlavne, sú tam nastavené koeficienty, ktoré a o ktorých bola debata. Ja viem, že s ktorými nesúhlasíte v súčasnosti, ale kde som povedal, kde je priestor v budúcnosti, čo sa týka ďalších rokov, napríklad, ak sa dohodneme, alebo ak príde návrh od vás, čo sa týka zvyšovania a možností kompetencií ako takých. Takže ja v tejto chvíli chcem poďakovať všetkým zdravotníckym pracovníkom, všetkým sestram a pôrodným asistentkám, ktoré ostali pri pacientoch. Ďakujem všetkým, ktoré sa vrátili, a ďakujem všetkým, ktoré sa vrátia. Ďakujem pekne.